Čaute, ideme si dneska zahrať Fifu. Aj má sesternica. Pozdrav. Čaute. Škaredý ujovia spravedlný. Maťa, vypadni sa sprchovať. Okamžite, ty paradajka. Paradajka. Padaj do sprchy. Ty padaj na me... Takže ja vás vítam u nového videa. Si ukážeme točného videa. Takže asi si máme jeden zápas, lebo to je hodí. Potom pohľad, ja už nechcem otvárať tieto špinové balíčky. Jaj. Diana, povedala som, daj mi to s tátom tvojim. Točím videjko na Fifu, aby som mal málo odberateľov. Lord. Ja neviem dýchať. Lionel Messi. Brankár Lionel Messi. To chcem po brankára. Lenží zápasník. Schodu stávaný. Diana. Nie, nepolážaj, ja chcem. Mám zatiaľ. Musíš kopať do tých kráľov. Môžeš aj ty rozprávať. Víte, ty hraješ čo? Má sesternica. Ahojte, lidičky. To jak si niečo zavrel? Však ja to nevedel som zavrieť, však to ani neišlo. Jak si to niečo zavrel? Nie, ja to normálne zle zavrel. Ja som A ja som to išla hodiť, našťastie som to nehodila. Na chvíľku si vypadneš na ty rozhodila. Lama. Gól! Belly gól! Táto. Však to utrite, ja to utrem. Oni mi zamokli, lebo niekto to nevie zavrieť. Dovan to majú to dať hore. Maťa si to zobral. Dovan to dovolil dať hore. My sme z toho pili. A človek dovolil ísť hore, by to nesmiete byť kraja. Táto? Ako schodila? Na balkone. Však si to daj si to pri ventilátora, to sa tak usuší. Pri hentem maličký. Daj, ja to skúšam. Čo bola tak ako babky na minerálka? No,
Widzisz, jak to jest? Chyba tak to dotknę. To úplně nudné. Dużo marketu masz wcześniej. Zatvorila som ju normálne, lebo niečo raz. Ešte povedali úplne na dobu. Zober tú fľašu. Aj na schodoch to je však, ja nemôžem zniesť, lebo je to aj na schodoch. Nie, ale ty si to Mali by ste vyliala. to ísť obidva asi. Ale ona to vyliala. Daj, daj. Ale bude robiť na schvál. Bude. Ja. Čo robíš, Martina? Skáč. Strašne teplo tu je. Zavri to, lebo ty to tam je mokré tá hladná voda. Ja aj tu na čo bude. Ja sa na to môžem vyserať. Úplne. Spravila som ti to ja, nemala by som to ja sušiť? Nie, to je moja. To je novinko. Tu som ja kreslím. A Znaš podstav? kwiaty. Dobre, Ale očak to nie. Dobre, ale máme to. Druhé láce. Ty zušila aj okupala. Nikolás, šibeti. solka. Aj, žiadny zápas. Niekto ti odišiel. No, niekto išiel preč. Ja ho vidím. Odtiaľ. Nikto, že tu nejsi. Dobre, ani neodpoviem. Vidím, že to došla predhovánu kreska. Keď si tu ešte spí. A ináč pre vás by boli oni dvaja robení a potom ja som bola. A ty posledný. Ja som bola potom Nikto a potom Nikto išiel domov. A potom Nikto išiel domov. A tak mi odbijala Maťa klamu predtým. Keď to je lebo Nikto to zle zažil. A ktože u nás prestával? Nikolás. Ja som s Nikčom spala. Ja viem. Ja viem, že... Nevieš. Ja som spala. Neviem. Ja som spala. Dobre. Kuba, je tu aj táto, aj mama. Tak, čaute.